V dnešnej dobe vzniká tá najpodstatnejšia otázka, či chcete káblovú robotickú kosačku alebo bezkáblovú robotickú kosačku. Treba sa zamerať na to, či na záhrade máte napríklad vysoké stromy, prípadne rôzne iné miesta, ako napríklad kríky, úplný satelitný tieň, kedy pod stromom v podstate vzniká ako keby bariéra k tomu GPS signálu. Takisto rôzne úzke prechody poza kríky, poza budovy. Všetko sú to miesta, ktoré môžu spôsobovať problémy. Pokiaľ všetky tieto spomínané veci na vašom pozemku sú, zameral by som sa radšej na drôtovú robotickú kosačku, ktorá nepotrebuje signál, nepotrebuje čisté nebo nad sebou. Môže mať nad sebou stromy, kríky, dookola môžu byť vysoké budovy, môže to byť vo vnútroblokoch a ten signál nie je ničím rušený. Pokiaľ chcete ísť do bezdrôtovej robotickej kosačky, vždy sa treba zmieriť s tým, že niektoré miesta nedokáže pokosiť. Napríklad tu môžeme vidieť, ako kosačka nepokosí práve túto časť pozemku, alebo práve tu, kde popod tieto smreky kosačka vôbec napravo nekosí a je to spôsobené práve týmto vysokým stromom, ktorý je nad ňou. A naopak tu môžeme vidieť káblovú robotickú kosačku, ktorá kosí úzky priechod a bez problémov sa vlastne takto posúva zo strany na stranu a dokosí to až do kraja.